Mám strach. Mám obavu. Bojím sa. Ak ovládnu všetky mocenské pozície tejto krajiny, už ich nebude mať kto zastaviť. Mám obavu z toho, že Peter Pellegrini bude plniť iba Ficove rozkazy. Nenávisti, ktorú oni šíria a podporujú, už nebude stať nič v ceste. Bojím sa, že budeme voči páchateľom zločinov bezbranní. Čo bude po týchto voľbách? Bude musieť odísť? Mám strach, aby tie hrozné veci, ako smrť 2 mladých ľudí, sa už nikdy nezopakovala v tejto krajine. Ale stále mám nádej, že ak budeme mať prezidenta, ktorý slúži ľuďom a nie oligarchom, môžeme zabrániť plnému ovládnutiu nášho štátu. Mám nádej, že budeme mať prezidenta, na ktorého budeme môcť byť hrdí. Má jasné hodnoty a neuhne od nich. Potiahne túto krajinu dopredu. Ktorý sa nebude báť povedať nie, ak bude krajina smerovať zlým smerom. Máme nádej, aby Slovensko bolo dobrou a slušnou krajinou. Naše vnúčatá budú mať radosť z toho, že žijú v tejto krajine. A ja mám nádej, že spolu to dáme a Slovensko zostane slušnou krajinou.